Víš ako, čo sú priority. No čo, není zle, že? Mňa sa ľúbi, že je kyselé. A my furt pijeme tie kyseláče. Teraz mi je najlepšie. A že brankov. Redecký stav, proste, hej, nožom obracať na zajebaným grillerom. Musíš prstami holými. Je aj tak. Ukazilo sa mi pivo. Došlo? Ale ešte vieš, na čo musíme čakať? Kým vychladnú. To mám či. Máš? To nehrozí. To si radšej dopalím si celú chrapu jazyk podebien, nech skapem. Ja si musím znova kúpiť motorku. Dobre. Lebo už keď kúpiš motorku, tak nechce sa ti byť furt v blate volane zadrbaný. To len zbabe to, že? Tak s tou som jazdil tam, lebo som nemal vodiček. Ale mám už veľkú horúku papuli. Nedávaj tú ručku má láka, chcem sa tak dobre otočiť. What's on your mind? What's on your mind? It's so confusing. Úplne to vyšlo. Úplne akurát. No, hodne mi to není hrudzavé. If I could, I'd change your
kabela, že je majstrovské dielo. Všade sú káble. best to stick around. To je svetokrádež. Pick you up when you feel down. 'Cause I get so tired. So tired of losing you. What's on your mind? It's so confusing. Toto, hej, vyťahni. Tento nit jebaný. Už sme to hodinu odjebávali dole s vrtačkou. Tu je, no. Take the pin out, hej? Je oveľa. Jak niečo stoj. Vyzerá to výživne. To sme dneska vlastne stihli dojebať. Odmontovali sme kapotu, dali sme dole nárazník, svetla, masku a dvere. A dvere nám trvalo asi 2 hodiny dať do piče nit, ktorým boli pripevenené, a bol tučný. No potom. Hlavne, že v návode bolo popísaná demontáž jednou vetou. Vyťahnite pin. Vyťahni pin. Vyťahni pin. Vyťahni ho, pôjde. A piči, že jak? Ale vyťahni ho. To sa ma to ako nasralo už. Ešte treba interiér vykúchať. Dať dole kolesa, vyťahnuť motor. Potom môžeme ísť do druhej fázy repasu. Druhá fáza je, dáme zošrotovať auto. A pekne separované na kúsky. A pekne to rozobereme, detálne to rozložíme a postupne to odneseme zošrotovať. Tak sme si na motore grilovali klobásky. Posledný krát, čo to auto je užitočné. Final result je, že to auto podľa mňa v živote nezložíme naspäť. Jak burger? Nepopal sa. Tak tu sa žere syr. To je čistý pipmer aj toto. Kvalitu to dosahuje. Máš presne. Chceš byť kaderník, daj ti do kufra vodu. Chceš si ugrilovať raz za čas dačo, tak ti do kapoty dajú grill. Plejko tu máme. Žijeme v divočine my. Ani problém. Ale budem sa musieť ísť na ňu takto previesť. Keď pôjde. Holom? No, to nás tam ona. FBI zobere s kuklačmi. Budú musieť chytiť. Našteluj výhrev skla. Tak je to správne. Tak je to správne. Ten je najkrajší. Tam si vieš odložiť niečo dôležité, keby chceš. A vyťahne mi 200, keby chcem. Tak sa to otvára, takto. To máš jak v nových Tak kuchyniach. to sa zatvára. Na push, vieš, systém. Hej, tu si telefón môžem dať na nabíjačku. Toľko to telefónov si tu môžem dať na nabíjačku. To je dôležitý kábel strašne, Tento kábel sa tvári, že je strašne dôležitý. Tak určite je dôležitejší než ten môj. To není až tak dôležitý, lebo ten má iba 2 iPhony nabije. Hej. Nasrato, kúkam. Kúkaš nasrato? Kúkam na srato, hej. Teraz budem ja kúkať nasrato. Dobre, kúkaj na srato.